Utvorte množné číslo od slova človek. Číslo človek? Množné číslo od slova človek. No, rodné číslo. Ja mám rodné číslo. Množné číslo. Preložené? Množné. No, a skúsme to od slova človek vytvoriť. Človek, no tak aj vy ste človeka, ja som človeka, toto. No a my dvaja spolu sme? No tak vy ste žena, ja som chlap. A sme dvaja. A sme dvaja čo? Keď vy ste človek, ja som človek, tak sme dvaja spolu? No tak sa porozprávame, alebo si presedeme pri káve, alebo pôjdeme spolu sa zaplávať. No, tak. No, tak. Kam si pôjdeme zaplávať? No tak pôjdeme ku moru, tak, alebo ku prehrade. My máme prehradu veľkú do Všinska na Dedinky. No, takže máme všetko. Utvorte množné číslo od slova človek. Množné číslo. Človecký. Neviem, nespojíme si na rýchlo, neviem, vážne, povedz, neviem, nespojíme si vážne. Množné číslo. Veľa. Nadľudský? Utvor množné číslo od slova človek. Človek, človeček, členovia, človek, neviem. Akože viacom, že jeden človek, dva človek, čo robí? Človek, potom je ľudia, potom je... Čo je potom? Kamarát. Nepomáhaš, len peniaze chceš. Neviem, ľudia, ale... Utvorte množné číslo od slova človek. Neviem. No vy ste človek, ja som človek. A spolu sme čo? Spolu sme dvaja. Dvaja čo? Kamarátky. Utvorte množné číslo od slova človek. Tak mohli by to byť ľudia, a keby to bol Jožoráš, volalo by sa to, že človečina. Utvorte množné číslo od slova človek. Jakže čísla? Jaké čísla môžem povedať? Množné číslo. Množné číslo, môžem aj desinu povedať. Že desinu... A od slova človek množné číslo? 2. Utvor množné číslo od slova človek. Jak? Utvor množné číslo od slova človek. Od slova človek. Žena, muž. Dievča, syn. To množné číslo od slova človek? Človek jedno. Ty si človek, ja som človek. Kameraman je človek. To sú 3. A spolu sme čo? Ľudia. Utvorte množné číslo od slova človek. Množné číslo od slova človek. To už je tvrdšie, bola. Je jeden človek a sú dvaja, No, to je už množné číslo, dvaja. ale dvaja a teraz ten človek dáte do množného čísla. Jeden človek, dvaja, Ale 4 môžu byť. áno, ale ja chcem počuť to slovičko človek v množnom čísle. Takže máme jedno auto, sú dve autá. Jeden človek, dvaja, No to sú dva dva ľudie, no. utvorte množné číslo od slova človek. Množné číslo dieta. Ako ste na to prišli? No ako som došiel, však teda keď chce množný, aby bol človek, tak musí mať dieta, nie? Musí mať manželku a... Vytvor množné číslo od slova človek. Ty si človek, ona je človek a spolu ste čo? Sestry. No, ale keď je vás veľa, keď som aj ja som človek, aj kameraman je človek, tak my sme čo? Rodina.